Spišskom Bystrom stovky detí oslavovali Svetový deň snehu športom. Uskutočnilo sa tu tradičné podujatie Kubašok Cup 2023, určené nielen pre registrovaných lyžiarov, ale aj pre širokú verejnosť. Akciu organizačne zastrešilo Športové stredisko detí a mládeže Poprad Tatry v spolupráci s mestom Poprad a Centrom voľného času. Verejné lyžiarske preteky Kubašok Cup 2023 opäť podporilo aj mesto Poprad. O to viac, že sa tento ročník uskutočnil už ako súčasť programu Európske mesto športu. V rámci koncepcie Európskeho mesta športu je mesto Poprad zaviazané pridávať do tohto kalendára čo najviac aktivít pre verejnosť akéhokoľvek športového charakteru, preto sa nám postupne kalendár formuje a pridávame jednotlivé aktivity, ktoré budú viditeľné na stránke mesta Poprad. Nepochybne toto podujatie patrí čo do počtu účastníkov medzi najmasovejšie. Okrem verejných pretekov a oslav Svetového dňa snehu bola súťaž započítaná aj do kalendára Východoslovenskej ligy v zjazdovom lyžovaní. Na štart sa nám postavilo 350 pretekárov, čo je zatiaľ rekordný počet. Najmenšia kategória Super Baby bola ako štandardne najviac zastúpená, 75 detí. Máme tu deti z celého východného Slovenska, ale čo nás veľmi teší, už prichádzajú deti aj zo Žiliny, z Oravy, z Liptova, takže už vlastne to meno sa tak posunulo a sme radi, že teda aj na východ chodia deti zo stredného a západného Slovenska. Organizátori zo Športového strediska detí a mládeže Poprad Tatry sa oslavám Svetového dňa snehu takouto formou venujú už 11 rokov. Tešia sa vždy z toho tí najmenší účastníci. Je jasné, čo ich na tom najviac láka. Sneh a že to, že môžem lyžovať. Toto boli moje tretie preteky a boli super. Nebolo to len o pretekaní, ale hlavne o zábave. Preto už tradične priložilo ruku k dielu aj Centrum voľného času s množstvom aktivít. Pripravili sme pre decka rôzne atrakcie snehového charakteru. To znamená ťahanie detí na mechu slamy, klzanie sa na klzákoch medzi bránkami, atrakčné hry, teda gule pekne do tlamy levovej, pohárikový zážitok v rukaviciach. Atmosféru dotvárala už po niekoľkýkrát aj bubnová show Batida. Tentokrát pripravila pre deti aj zážitok v podobe workshopu. My tu už chodíme tak pravidelne, je to asi štvrtý krát, čo sme tu a vždy počas tej našej show, ktorú tu robíme, máme aj taký čas, kde si môžu decka priskúsiť. Je to predsa niečo netradičné, nemá to každý doma, takže tu má jedinečnú príležitosť, aby si mohol zabubnovať. Hlavným motívom podujatia je vždy šport a pohyb. Na Slovensku sú 4 regionálne lyžiarske ligy a tu sa pravidelne koná jedna z nich. Zažiť atmosféru reálnych pretekov tak môže skutočne ktokoľvek, nie len registrovaní lyžiari. Vyhodnotenie Podtatranskej ligy sa uskutoční začiatkom marca po absolvovaní 5 súťaží.